Čau ľudia, ja som Akšem a vítam vás z nového videa. No a dneska budeme hrať Brawl Stars po mega dlhej dobe a už som to, priznám sa, že som to hral. Minulé neviem koľko som mal trofej, tak 4000, 3000 trofejí, nejak tak. A teraz mám 6098. Pred chvíľkou som to dostal, vyhral. Počkej, kto každý hrá? Nechcem s nimi hrať. Dobre. Ja tu mám questu na ňo. Na búla, takže si dám toto. A dám si ešte túto, počkaj. Nie, mám questu na toto. Dobre. A ideme. Snáď budeme dobrých teammateov a vyhrám to. Lebo ešte som to nestihol hrať. A toto je to staré, dobré. No, mám slabých. Tak nič, no. Ale aspoň to skúsim. Obťažnosť normál. Nie, nechaj ma. Tu ma netrafí. A keby ste si... Ja vám to potom ukážem, ale ja som si tu všetkých... rankoval na rank 10. Takže tak. Bum. Nie, on ma zabil. A hlavne ty to musíš prežiť. Zabijem toho. Dobre. A no, nič. Za 10 sekúnd sa spawnujem. Takže to mám za chvíľku. A mám tu pre vás takú novinku, že keby ste chceli vidieť, že jak striham tieto videá, čo natáčam, tak keď toto video skončí, tak hneď zapnem znovu natáčanie a budem natáčať, že jak točím tieto nie točím, ale jak striham. Sorry, ja sa zasekávam strašne. Takže budem natáčať to, jak striham toto video. Chápete? To je asi moc zložité, že? Ale proste natočím na YouTube, jak vždy, lenže natočím to trošku inač, ale natočím to, že jak striham tieto videá a že jak to prebieha a jak to vyzerá. Všetko. Takže tak. Tak po tomto videu môžete sa tešiť. Počkaj, takto, bum. Musím zdržať. A ty sa tam hento bojuješ s tými maličkými, čo až taký, no, dobre, sú ťažký trošku. Čakaj. Nie, ten krpec tu. On ma zabije. Nie, nezabije ma. Dobre. Ja musím rýchlo. Zdraj. Má 45 HP. 44. Nie. Ten krpec, Zachraňte ma ľudí. No, tak som mŕtvy. Nie som mŕtvy. Ja som to prežil. Stal sa zázrak. A teraz ja tu bojujem s tými maličkými krpatými. Nevadí. Nie, nechaj ma. Bum. Ne, on ma zabil. A má 40% životov. To musíme dať. Už má 38. Poď, to musíme dať. Musíme to dať. No tak, poď, prosím. Dobre, ja mám teraz tú ochranu, tak to využijem. Ale moc na dlho nie, lebo už sa musím schovávať. Rýchlo za toto. Dobre, bum. Teraz sa schovať znovu. Teraz ísť takto na ňa dozadu, teraz si minúť ultinu. Všetko to tu prebúrať. Nie. Veľa životov, nechaj ma. Nie, prosím. Ja som sa zasekol. Dobre. Prosím, nezomri. Že tu nemôžem ostať sám. On to musí prežiť. Počkaj, ja idem za ním. Ale ja ho nestíham, on je straš. Bum. Zdrhám preč.
Nie, už sme tu znovu len dvaja. A henty krpaty, oni sú teraz nejak vysilnení, nasilnení, posilnení a všetko možné so silou. Sú teraz silnejší a ja som slabý. Nemám tu šancu prežiť. No mám, ale strašne malo. Dobre. On je strašne rýchly. Nechaj ma. Nie. Zabili sme sa navzájom. Zabij ho. Dobre. Však útoč na ňo, neprichádzaj sa tu. Ty kôž odpadkový. On tam chudák musí bojovať a ty sa tu len tak prechádzaš. Takže si dal panáka, ktorý je nakrátko, to je už tvoja chyba. Alebo mal na ňo questu. Ale tak nemal si to dávať na toto. Ale mal si dať duo. Dobre, nevadí. Jaj, on ma zabil. Jak to? Dobre, nie. No tak už som zistil, že tento odpadkový kôš, ktorý tu len tak pobehuje a stojí, je na niečo užitočný. A na to, že... Čo? Prečo? Mne sa to už nechce hrať toto. A idem. A keď mi sa vôbec nechce, ale tak čo mám robiť asi už, no. Moc na výber. Mám, ale no. Chcem to proste. Ja si to berem Emzu, lebo aj na ňu som mal questu, ale tento bull bol základný, ktorého. No zase 5 minút to budem hrať. Kamo, no, tesne som sa uhol, moc to tak nevyzeralo, lebo on je pomalý, ale pre mňa to bolo tesné a pre vás moc nie, lebo vy to iba sledujete a ja to hrám, tak to však chápete. Dobre, uhol som sa mu. Teraz ja takto prejdem. Jaj, musíme zraj. Počkaj, musím byť pred ním. Kebyže, aby nehitli jeho, ale mňa. Lebo on má teraz menej a aby som tu neostal sám. Takže takto znie moja taktika. Jaj, nechaj ma. Áno, daj ho do toho. Áno, yes. Nie, on ma zabil. Počkej, dobre. Ne, strhaj preč, choď preč. No tak, rýchlo. On ťa zabije. On sa musí spawnovať. No tak. Yes. A ty vydrhaj, prosím. Hop. Dobre, a rýchlo preč. OK. Ale on to vlastne nie je až také ťažké, keď si to tak zoberieš. Len tí krpatí boti, oni sú takí otravní. Dobre. OK. Šesť, 5%, 3%, 1%. Yes. Yes, dal som to. OK. Yes. OK, idem. Počkej, skúsim si dať Emzu. Že jak to bude? Áno, jak som hovoril, že všetkých som si tu rankoval na rank 10. Tak ja si to pre istotu ešte skontrolujem. A každého tu mám na rank minimálne 10.
Dobre, dám si tú Emzu, ak ju nájdem. Dobre, našiel som ju. OK, idem. Dobre, ona tam niečo keca, ale mňa to nie. Dobre. A boss fight. Dobre. Ja sa teším, že ak natočím to video, že ak to celé akože zostrihám. Toto bude asi... No, toto bude asi... Neviem. Toto bude asi predposledná hra. Tú poslednú by som si chcel dať duo, moje obľúbené. A keď to bude akože mega rýchle, tak by som si dal solo a potom by som to ako už ukončil. Takže tak. OK, boom. Dobre. Tak, a teraz. Wow, to je nejaká jeho nová abilitka, nie? Ja musím byť u neho takto napred, lebo ten sprej tam na tom konci, tak on tam vydrží najdlhšie, on sa potom v tom dusí. Takže musím mať nejaký ten odstup. Dobre. Počkaj, budem takto. Wow, jaj, nie. Dobre. Počkaj, ho musím dobehnúť. On mi ušiel. Wow, nie. Ale už má celkom málo HP. Jaj, nie. Kde? Tu je. A ja sa spawnoval. Aj keď neviem, čo je na tom dobré, ale... Teraz to nabijem úplne do troch. Ja aj tak nenabijem. Wow, nie. Kamo, tak to bolo. No, jasné. Ale tak toto je asi rýchla hra nejaká. Už keď iba 14%, pokiaľ to prežijeme. Zdravo a šťastne. Jau. Jedno percento. Yes, kámo, kebyže všetkých tu zabije, tak to by som neprežil. To by som ako vyhodil mobil z okna. No a už by som to asi nenatočil. OK, mám jednu túto a hento. OK. Ako to mám ja novú questu? Nechcem toto ja robiť, som lenivý na to. Dobre, dáme si duo. A koho si dáme? Koho? Ja by som si dal asi koho, neviem. Vôbec neviem. A ja už viem, El Primo. To by som si ja strašne chcel dať na max power, ale nemôžem. Ja nemám prachy. Budem musieť šetriť. Dobre, dávam asi na najväčšom ranku. A tých, čo mám na ranku 10, by som si chcel rankovať na rank 15. Tých, čo mám na 15, 20, tých, čo mám na 20 už tak pomalšie, že 22 a také veci, no. Dobre. Ja to budem asi kempiť, to je také najlepšie u El Prima, lebo ten je strašne dobrý na blízko a strašne silný na blízko. Strašne všetko dobré na blízko, takže... Počkaj, tu je Emza. Ona sa sem bojí vojsť. Počkaj. No tak my si to zoberieme teda. A toto celý stred je náš. Hej, to je môj majtuk. Dobre. Au, nie. Kamo, dvaja na jedného, toto není fér, toto není fér, a toto není hráni. Tak toto není dobre. Dobre, hra bola dobrá, ja si myslím. Už mám na 20. Nie, tak to je skvelá správa pre nás. Dobre. Tak ľudia, ja sa s vami lúčim a u ďalšieho videa zase čau.